Takže, good morning, good evening, teda... Dobre, takže, toto ideme hravať Warplane INC bodka. A ideme na to, ja to kašlem, nebudem, odber, like, neviem. OK, bro. Takže, čo ideme robiť? Hej, ahoj. Jaj. Aha, ty si išiel natankovať, tam mi dochádza palivo. Áno, hej, vod. Ja som mal zastaviť až teraz. Great landing. Takže. Dobre. Dobrý krát. Teď. Ja nemám náboje. Ja na teba kašlem. Dobre. Možno dobehnúť. Počkaj. Počkaj. Bomba. Musel som. Hej, čo? Ty žiješ? Hej, ale ty žiješ? Hej, ako Invincible. OK, to je. Ťa predbehnem, dúfam, že nepôjdeš hore. Som ti povedal niečo. Tutoriál. Poviem ti takto stručne. Kašlem na to.